Čaute, ja som Bino, idete pri ďalšom Binožera videjku. Dnes si zahráme o to, kto najdlhšie vydrží unikať pred políciou. Sú tu so mnou zase moji chlapci. Keď chlapci sú v pásci. Sú za mnou moji policajní chlapci Lukáš, Rino, Smajlo a Samo. Čaute. Ahojte. Mene zákona vás zatýkam! Semir Chcem tú Gerhard. pokutu za parkovanie vyplatiť okamžite! Počkaj, čo? Zase? Však už som platil teraz pokuty, čo robíš? Však teraz No a pás má Pásťa jedna nablokoval. Pásťa normálne A však som teraz im mu... uhrádzal 1 000 000 eur za parkovanie zase. Ja to Ale serem, chápeš, ja som to premeškal. Buď preboha. zaplatíš, alebo ťa odťahneme. Ja to No poviem chlapci, všetko Valovi. no nič, ja to Musím asi tak brať. vidím, že lunch control a čaute. Jako? Hej, čože? Takže žiadne Čože, také, Roman? hoši. Môžeme ísť honiť ťa? Môžete ísť Môžeš honiť, no. ísť. Takže uvidím, ako dlho sa mi tu bude dariť unikať. Ľudkovia, držte mi palce, dajte určite like a odber a nezabudnite videjko vychváliť. Na telefónoch sa to dá zatiaľ iba. Ty už si narazil? Mne odpadlo koleso. Chlapci. A nezabudnite kupovať Medmong, pokiaľ máte náhodou ťažké dni, že ste unavení a potrebujete ešte výkon do nejakej ďalšej roboty alebo do niečoho, alebo naučenie po škole. Toto je za mňa ideálna varianta oproti energetiakom. Takže poďme na to. Tuto už vidím nejakého policajta, musím rýchlo zdrhnúť. Ináč nemôžem sa ľudia respawnovať, takže keď si poškodím auto, tak vlastne som v riti. Ja som Však dohral. Mám vykrutené koleso chalani trošku, to mi nepomáha úplne. A môžem zostať iba v tomto meste ináč by the way. Semir Gerhard. Ajaj. Nie! A to ešte musíš zablokovať. No, hopa, čo to Lukáško? Lukáško sa nám tu rozbombardoval. Aj mi to furt ide, Luky. Počkaj, toto čo to takéto one? Nie! Rýchlo, cúvam. Zaseklo ma. No nič, tak to... Ideme. Počkaj. No nič, Idem ešte. chytený, Už má zlomené koleso, GG, počkaj. Ešte to ide. Niekde v riti, ja som. Chytený. Ešte to ide. Ke mne auto skapalo? Ja mám vylomené koleso? A ja mám úplne vylomené všetko. Smajlové kolesa škúlia. Ideme, že 180 po meste, zastavte ma za to, páni policajti, porušujem všetky zákony. Som sa teba trošku dotkol a hneď sa mi vylomilo koleso, to čo je? Nie. Rino, Som ale zahodil Porsche není na policajný. offroad. No tak dobre, no. Ja musím sa ako dostať. No tak, No ale už je to len na tebe, my sme No všetci dobre. už- Tak to No, nech si počkaj. to nech si vedieť, ako som skončil. No ale už je to len na tebe. No ale už je to len na tebe. Vy ste všetci vybavení? No ja nemôžem s tým jedným kolesom jazdiť, už sa Tak nedá. policajti by sa ale Nemôžeme sa mohli podľa mňa respawnovať, respawnovať, nie? Policajti, či ne? Chlapci, ja mám úplne vykrivenú geometriu, no ja som sa aj sám zničil práve. Ja som sa zasekol tak. No ja som zavesil práve auto na obrubník a som v riti. No ty si ju vyhral. Počkaj, ja dojdem za ním, čo vyhral? Vyhral. 30 mi to ide, ale ja dojdem, ako na lavete. Tak na bicykli, keď je za frajerkou cez dedinu, vieš, že 30 ide. Ja som tu bol z vodidlách, takže Chlapci, ja som asi došiel. vybavený, no. Rino, nehovor mi, že si nabúral, ani si pri ňom nebol. No. Tak ja No. nič zaklapujem z peťaky a No, blikačky hej. som dal, že dopravná nehoda. Ja som dal maskovanie. Čau, blikám ti tu, že serus. Tak nič, ja vystupujem, dobrý deň, pán policaj, ja sa vzdávam, dobre? Koniec, takže idem do basy, hej? No dobre, tak som o vezení. Skopme sa mi, nech je lepšia aerodynamika, dajte K. Rino, ty čo? Dostačí K, tak sa musí. To čo bolo? Rino dal stanty trošku, Ste no. vyletel. Ste pripravení na to? Smajlo ide unikať. Áno, mám. OK, let's go. Sme tu Takže všetci. Smajlo unikaj, ideš na to. Smajlo. Počkajte, zdochlo mi to. Smajlovi to Taká to je zdoklo. realita. Čaute! Počkaj, čakaj sa. Raz. 2, 3, 4, 5. Ideme. Po jednom, nie že tu všetci. Je to seklo, pred zakrutou. Počkajte, Mne to dobre. spadlo. Ne. Aha. Počkaj, štartujem. Potrebuješ baterku, kábla, alebo on dá spiatočku. Počkaj, ja som omylil som dal spiatočku. Počkaj. Dobre. Ja žena za volantom, toto Takže je jednoduché. jeden, To sa rozbije. 2, 3, tri, 4. A ideme, let's go. Hej, poďme hodiť. Nebolo to náhodou 4,75? Všetkým jednotkám potrebujem posily, máme šaleného jazdcu na Porsche na diaľnici. Potrebujeme okamžite zastavenie tohto blázna. Zadné koleso pre... Dobre. Na červenom Ja sa pýtaš. Porsche Turbo S Áno, Semir Gerhard, tu sme, chlapci. je viac ako 200 km za hodinu. Toto je neakceptovateľný scenár pre nás. Musíte ísť opatrne, nerozsekať sa. Naše služobné vozidlá sú drahé, kolegovia, takže pozor na to. Dotácie od štátu, ale už servis nebude na to. To bolo, keď sa Lukáš rozsekal, tak to musíme navýšiť dane potom. Ja už mám oranžový motor, to čo je za auto, za toto, že nemecká kvalita, ty vole. A chytám drifty 240-ke. Dobre. Nie, no GG. Takže vy ste sa všetci rozsekali už, hej? Som Schopného bol sa mnou policajta druhý, aspoň no. za sebou. Tamko, ahoj. Čau. Poháme, tu sú blatníky všade na ceste. Chlapci, poďme. Chlapci, Tu ho- nie, ale ja idem. Milo ide bumpy. Ideme. Offroad, Poď, samo pozor. Ja som hneď za Smajlom, chalani, poďme na to. Nikdy ma nechytíte. Tylom Sláme nevieru. slova, dobre. Milo. Ja som no, sa Milo zavesil. má zlomené koleso. Áno, Ja mám prepichnuté koleso. Zlomené. A máš ale aj defekt na ňom, no. Ale dá sa s tým jazdiť. Ja chlapci, veď, ale toto je musíme Smajla bieda. zastaviť teraz. Dobre. Rýchlo. Milo skončil, Smilo Pán skončil. kapitán, ja som skončil na obrybníku. Žiadne také, že ideš zadu, máš motor, to som ti práve rozbil. Jemu letelo koleso.
Ja idem, ja sa Ja si nezdám. zapnem. Smajlo, Môžeš hotovo, mi to- proste, zablokovaný, vystupujeme. Počkaj, nie! Ruky hore, ruky hore! Nechytíte ma nikdy! Stoj mene zákona, lebo strelím! Nikdy ma nedostanete! Stoj, lebo strelím! Nie, strieľaj kľudne, ja sa uhnem kúkam, idem kolena. idem na druhý ostrov, tam ma nechytíte, vy špiniaci! Tam sú žraloky na Sloboda. zožerú ťa, nevadí. No čo je, dobrý. Jak pekné počasie dneska, nie? No. Tak holuby čvirikajú, stačí. Takže ruky za chrbát, na kolena, poďme. Dobre, takže Rinko, si pripravený na to dostať nakladačku od polície Slovenskej Talianskej republiky? Áno, Bajskej. som pripravený. Takže, to zapiť Rinko, do prvého zvodidla. Startuj to, poď, ideš, daj poradný štart a Dobre, máš dobre. 5 sekúnd Ľudia, odratať držte niekto. palce. Podľa mňa my nemusíme ísť ako policajti za ním, ale skôr ako dopravné nehody. Dobre, My už ma prídeme dosť, k hotovej. ideme na ňo, poďme. Chlapci, to sa nedá šoferovať. My už Nedá prídeme sa? ako dopravní nehodiaci za ním. Nie, Hlavne mňa netrafte. Ty vole. A počkej, Rino už niekde skončil, tuneli. Jaj. Mám ho. Dobre, tak dajme ešte jedno kolo, lebo toto bolo úplne failové No. pre mňa. Spálili sme flotilu slovenskej polície, slovenské superby a Samo bude unikať pred nami, ho musíme zastaviť, takže poďme na to, Samo, máš náskok, poďme hneď. Labková patrola. Labková patrola, tak to je hotovo. Žandári more rovno povedz. GG. Krupine sú iba Chlapci, to je- labkové patroly asi. Poďme ešte na koňoch. Ty vole, aký Ty jak jump tam si som dal. skočil? Ja som Ide pomalšie. vyskočil, jak na Lukáš, trampolíne. pozor. Ja som taká istota vzadu. Kde sú za mnou chlapci, že nevidím ani Ty si jak chlapcov Tommy mojich. Angelo, ako taká poistka. Aha, tu je Samo, takto ideš dole? Poďme na to. Ja už som hneď za Samom, ja zakrúte reálne, že s vetrom vo vlasoch cítim jeho spotené pazuchy smradlavé, jak mu vetrajú z okna. Dobre, to za sa hodinu nestalo. sme tam. Taká typická slovenská Za polícia, no. 60 minút. Ale už nemám blatník, tak možno, že aj za 3 šurte. Aha, Samo dostal šmík, stratil kontrolu. Samo dostane pin manéver Nedostal som svojho žiaden života. šmík. Áno? Takto ma tu vybrzďovať budeš. Oj. A je zastavený. Konečná, Neviem, či sme chlapci. na- Samo To je si len ty bastard. myslíš. Presne. Aha, Samo To uníka si ďalej. len ty myslel. No počkaj, ty dostaneš nakladačku teraz. Fú, jaký má Mne to zničený nebočí. celý zničený je čávo. Dal mi pin manéver, jak americký policajt. Pozri, moje zatarasové jednotky sú za tebou už. Poďte, dajte mu blokádu. Zablokuj ho, daj mu bombu, poďme na to. Ja idem hore. Engine damaged. Nejdeš nikam, kurá, si skončil možno, vystupujeme. Ruky na zem, poďme, ma nechytí, na kolena. Rýchlo vyťahni to RPGčko, čo mám v Tu kufri. máš, stoj, more, policia Slovenskej republiky. Ruky na zem, poďme. Dobre, zastavený, vybavené. Pani, unikám pred vami ja, takže čaute a vidíme sa vo väzení. Hore, hej, mladý, nie, poďme za ním, poďme. rýchlo, let's go. Jaký policajní bošáni, jo. Hádujeme, že tu to dá manéver, chlapci, pozor! Joj, unikám pred chlapcami. Vidíš, tuto Rino trošku. to vole vytočil, teda nevytočil, zaboral. GG. No nie. Joj, tuto sú hneď za mnou. Chlapci, ako sa vám darí? Vidím, že asi máte Mňa celkom vlastne problémy predtým. zablokoval, nemôžem ísť ďalej. Takže ja sa teraz niekam rýchlo odpracujem ľudkové. Dobre, dajte ináč prosím vás like a odber. Nech môžeme dostať 2000 odberateľov do konca roka. Teším sa veľmi, že sa vám páčia videjka. Focusing level 500, tento fokus mám iba vďaka Medmonku ľudia, takže keby ste chceli aj vy taký fokus, tak Medmonk, link v popise. Pomalšie sa ti nedali ísť, Lukáš, alebo? On sa prevrátil len tak. Však dôchodcovskí policajti normálne, toto je že geriatrický department normálne policajný. Držubu, ja mám vylomenú osu. Ja mám zlomené ľavé zadné koleso. Je za mnou niekto? Milo? Ježiš, on je za mnou! Rýchlo, pridaj! Vede zákona, pojďte. A doriti. Takéto kľúčky, jak one na F1 Monaku, ty vole sa cítim normálne. Čiže žltá vlajka za chvíľku bude z toho nejakej havárky tuto. Prosím, nech príde safety car, nech ho dobehneme. Čím tu nejaký motor okolo. Veľmi blízko seba. Áno, nice. Mamo! Počkaj, cúvačky, rýchlo otočka. Rýchlo za ním. Unikám preč. Rýchlo, pomoc, toto bolo veľmi tesné teraz. Dal som surprise. Doriči. No tak toto Spájal je... som ti v petách. A ja som nemám, veľmi silný mne vôbec crash. netočí to auto inak. Tak kľudne respawnuj! Lukáš, ja som úplne, že minul teraz práve. S vydymeným motorom na ňo. Ja musím unikať rýchlo, ja mám úplne, že rozbité polovicu auta, mám úplne rozbitú. Nejaký Jak to, že chladič ešte sa mi, ideš? prehrieva sa mi chladí. Rino! Poďte, yes! Yeah. Dobre, som Máme ho? zastavený a môžeme ísť na ďalšie kolo Krásne. rovno, poďme sa respawnúť, dáme ďalšie kolo. Dobre pani, nezdržujeme to, poďme na to, uniká vám, čaute, vidíme sa, zase vo väzení sa vidíme. Chlapci, poďme, za ním. To je nejaké To už staršie žem, to auto už. do riti, ale... Máme ťa, nový. Čo? Trino, ty si idiot. Ona mňa skočil. Ja som trafil strom. Na mňa spravil manéver. Jaj, bože môj, tak toto bolo rýchle kolo, tak poďme hneď na ďalšie kolo, poďme respawn všetci, ideme. Dávame ďalšie kolo hneď, lebo som to hneď posral, takže poďme na to, ste všetci pripravení? Rino, poď respawnuj sa. Dobre, idem, čaute chalani, vidíme sa OK, let's zajtra. go. Ale za ním, chlapci. Som počul, že už policajti tu po mne. Vy sa sami rozbijete. Joj, joj. To bolo veľmi tesné toto. Ježiš, Smilo. Je, samo. Som to zapichol. Mám ho. Čo má, kde ma máš? Aha. Kde ma máš? A nie mňa!
To bol veľmi veľký nírmis práve s Rinoslavom. Kde išiel? Dole, chlapci! Zepálil pytale. Kde máme túto chlapcov? Policie? Kde sú? Počkajte. Skúšam limity auta, ne? Rýchlo, musím unikať. Poďme. Počkaj! Ježišmaria. A ja som mu zablčil zle. Počkaj, ja som tuto chcel. To som asi celkom v riti teraz. Poďme, Smajlo! Jaj, chlapci, čo sa deje? Jaký zátaraz policajný, to čo je? Nemáte nikoho nemáte. Počkaj, mne nejde auto. Mám zaseknutý nárazník. Ty kokos, to čo? To čo? Jak mi rozpučili strechu. Mne úplne rozpučili strechu. To je taká primerná Ty môj policajná blázen. naháňačka si myslím na Slovensku toto asi. No, Priznávam sa, sopal som 4 vodky, nemám žiadny vodičak, ani technický, ani nič so sebou a auto je kradnuté. Dobre. Vodičke, Tak, môžete ísť dobre, ďalej. tak dneska to bude Môžete iba na ísť ďalej? podmienku, môžete ísť ďalej. Dobre, ľudko, a pokiaľ sa mi videjko páčilo, prosím like a odber a zdravím sa s mojimi, lúčia sa s vami moji chlapci a čaute. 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 A klikajte na ďalšie videjko, ktoré tu vyskakuje. Čaute.